Dobrá správa nielen pre Košičanov, ale pre celý východ, že bude od budúceho roku linka Košice-Rím a opačne. Rím žil predchádzajúci rok synodalitou, teraz žije práve veľkým jubileum a toto je taký možno, že dôsledok, ja to tak beriem trošku, že na konci práve toho jubilea prišla takáto veľká, dobrá, pekná správa, že máme takúto linku. Ja myslím, že na 3 dni úplne bude stačiť. Je tam čo pozerať, pretože naozaj centrum Ríma je predovšetkým Svätý Otec, pápež. Sa hovorilo, že byť v Ríme a pápeža nevidieť, no tak to asi všetko nevidel. Ja by som každému doprial, aby keď už sa vyberie do Ríma, aby stretol aj pápeža, či už na blízko alebo z diaľky, ale predsa bol na tom mieste, kde je centrum kresťanstva. Čo v takom Ríme by som nielen chcel vidieť, ale čo si odniesť z Ríma. Ja myslím, že len zážitok toho, že Taliani sú veľmi pohostinní ľudia, majú nielen dobrú kuchyňu, ale aj dobré srdce. Niečo možno, že veľmi aj tak blízky východniarom, že sme temperamentní. Tá reč, alebo aj naša gestikulácia, aj povaha je taká naozaj podobná, čo si práve tam tým južanom.